No. Dáme dolů. Pekne sa všetkým pozdrav, Korky. Hej, a to je kto? No akože kto? To sú diváci. Tak nazdar, diviaci. Nie diviaci, chápeš, ale diváci, no. No. A kedy prinesú jedlo? Čo ti šíbe, aké jedlo? Neprinesú jedlo. Decka, máte tu jedlo? No, ja som im totiž slúbil, že im porozprávam rozprávku. Hej. No, a ty ma budeš doplňať. Tak, decka, počúvajte, dobre. Kde bolo, tam bolo. Za siedmými horami a siedmými dolinami žili raz, ty ma doplníš, braček a se... Se? Sekretárka. Ne, braček a sestrička. No, braček sa volal Janíček a sestra sa volala... Ako? Jožo. Švítori, sa nemohla volať Jožo. Tak Fero. Ani Fero, sestra sa volala Marienka. Deti žili spolu s maminou v niečom malom na okraji lesa. V čom? Garáži. Nežili v garáži, žili v chalúbke. A jedného dňa sa rozhodli, že sa vyberú do lesa na ja? Na ja? Na ty? Na ty? Nie, na ja? Na jahody. Áno, na jahody. No, zobrali pekne do ruky čo? Ko? To nič nie je. Ale akože? Zobrali čo? Ko? Koberec. Nevzali koberec, vzali košík a poď ho do lesa na jahody. Čo ti šibe? No, jahody boli sladké a če? Čerešne. Nie, červené. A čím deti jedli viacej, tak boli normálne plnší. Oni normálne pojedli všetky tie jahody, až sa olizovali. Takto. Prepáne, áno, no nie takto sa, ale no proste, no, v každom prípade, deti sa potom rozhľadli dookola. Ukáž. No, tak popozeraj. A zistili, že nič nevidia. Ledo oslepli. Neoslepli, proste už bol večer, ani ty už nič pomaly nevidíš, no. A tak deti blúdili, lesom blúdili, až odrazu uvideli v diaľke, vieš čo? Nie. A uvideli čo? Skús typnúť. Benzínku. Ale nevideli benzínku, uvideli chalúbku. No tak, prišli ku chalúbke a Janko bol zase taký hladný, že normálne začal z tej chalúbky odlupovať všetko možné a jesť. A vieš, čo sa stalo potom? Čo? Keď všetko zjedli? Zomreli. Takto. Nezomreli, ale odrazu chrup. Čo? Pokazil sa im krut? Nie. Vybúrali takúto dieru do chalúbky. Ukáž? No, popozeraj. Ty vole, tam sú diviaci. No to nie sú diviaci, ale počúvaj, teraz to vydramatizujeme. Deti sa pozreli dnu. Pozreli dnu. A uvideli. A uvideli. Že zobudili. Že zobudili. Veľkú. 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 Tučnú. Tučnú. Teraz doplň. Je. Je. Ješ. Ježka. Veľkého tučného ježka. Nie. Zobudili Ježi. Ježiška. Ale Ježiška, preboha. Ako mohli zobudiť Ježiška? No ledo doli Janoce. No, nie. Oni zobudili koho, decka? Hej. No, a Ježi baba ich chcela na pekáč posadiť. A vieš čo? Sánkovať sa. Ale nechcela sa sánkovať. Chcela ich húpie za zjesť. No, ale deti ju predbehli, šupli ju na lopatu a šup s ňou do pece. To vážne? No. Vy to doláte, to Agnesa. No to nevadí. A čo, zhorela? No nezhorela, lebo odrazu čári, mári, štrnk, brnk a deti sa na zelenej lúke ocitli a proste všetko zmizlo. No to nie. Ale áno, áno, všetko zmizlo. Hej. No a potom sa deti domov vrátili a žili šťastne, až kým čo? Doplň. Nešli do školy. No, v podstate áno. Tak, toľko naša rozprávka, decká. Zatlieskajte Korkymu. Zarajte ahoj, Korky. No, tak nazdar, diaci.